Počúvate audio verziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 21. mája 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas, z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova: Blaha, Matovič, Danko, aj Šimečka. Prehrizli výhrady a vyslali spolu signál proti násiliu. Ešte v útorok ráno nebolo zrejmé, či sa koaliční a opoziční poslanci dokážu zhodnúť na spoločnom texte odsudzujúcom atentát na premiéra Roberta Fica. Podobnú iniciatívu prezidentky Zuzany Čaputovej a zvoleného prezidenta Petra Pelegriniho totiž cez víkend odmietla SNS a potom aj Smer. Šesť dní po útoku však všetkých 130 prítomných poslancov odmietlo v spoločnom uznesení násilie, premiérovi zaželali skoré uzdravenie a vyzvali všetkých aktérov verejného života, aby pomohli mierniť napätie v spoločnosti. Aj politici, známi expresívnymi až útočnými prejavmi, boli miernejší. Je napísaný zmierlivým a korektným jazykom, aby sme ukázali Slovensku, že sa musíme zhodnúť aspoň na tom, že odsúdime politické násilie, povedal podpredseda Smeru Ľuboš Blaha, zvyčajne známi agresívnymi výpadmi proti oponentom. Predseda SNS Andrej Danko však aj naďalej hovorí o potrebe tvrdých návrhov k fungovaniu médií či slobode prejavu. Aj niektorí členovia Smeru si neodpustili narážky na prácu opozície a novinárov, podľa nich spolu zodpovedných za vyhrotenú atmosféru medzi ľuďmi, ktorá je vraj namierená proti vláde. Ficov zdravotný stav premiérovi Robertovi Ficovi urobili kontrolné CT vyšetrenie brušnej dutiny. Je pri vedomí a komunikuje, informovala fakultná nemocnica s poliklinikou FD Roosevelta Banská Bystrica. Zároveň sú realizované ďalšie úkony, smerujúce k zlepšeniu jeho zdravotného stavu. Neprestaneme byť novinármi. Mnohí novinári myslia na Fica, možno aj viac než niektorí jeho koaliční partnery, ktorí sú zanepráznení šľahaním vášní a úprimne si želajú, aby sa zotavil. To však nevylučuje, že voči politike, ktorú predstavuje, ostávajú novinári kritickí, píše šéf-redaktorka Beata Balogová. Realita sa otáča na hlavu. To, že cesta k zmieru vedie cez sebareflexiu, ktorú musíme vykonať všetci a rôzne obmeny toho istého, je propaganda ťažkej váhy. Je to otáčanie reality z nôh na hlavu v zmysle, že v primitivizme, vulgárnosti, konfrontačnosti, nenávidení a prázdnote má terajšia vládna moc seberovného. Nemá, píše Peter Schutz. Koalícia sa nevzdala zámeru zrušiť RTVS, parlament schválil kritizované zmeny FPU. Útok na premiéra Roberta Fica neovplyvní zámer zrušiť RTVS ani ďalšie plány vládnej koalície. Koaličná rada pod vedením Roberta Kaliňáka v pondelok rozhodla, že vláda musí naďalej plniť programové vyhlásenie vlády v tempe, ktoré nastavil premiér Robert Fico. Parlament by mal pokračovať v rokovaní o zákone ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej na zrušenie RTVS a zriadenie nového verejnoprávneho média STVR už dnes. Potom by koalícia stihla návrh podľa pôvodných plánov schváliť ešte v júni. SNS chce tiež zmeniť mediálny zákon. Strana tvrdí, že chce odhaliť, kto financuje médiá na Slovensku. Súčasťou má byť aj zákaz zverejňovať niektoré informácie, hoci sú vo verejnom záujme. Andrej Danko ohlásil aj zmenu rokovacieho poriadku parlamentu, kde chce obmedziť opozíciu. Parlament už schválil kritizovanú novelu zákona o fonde na podporu umenia o miliónoch eur ročne pre kultúrne centrá, folklórne súbory, knižnice, galérie či vydavateľstvá bude na miesto odborníkov po novom rozhodovať Rada fondu, teda primárne nominanti Ministerstva kultúry pod vedením Martiny Šimkovičovej. Ľahší odstrel medveďov Pre výskyt medveďa hnedého sa bude po novom vyhlasovať mimoriadná situácia ako pri zemetrasení či teroristickom útoku. Pôvodný návrh hovoril o pojme veľká šelma, napokon poslanci pozmenili jeho znenie. Nová legislatíva tak rieši záležitosti týkajúce sa len medveďa hnedého. Zmier za demontáž demokracie. Na mieste je otázka, či je slnečkarstvo slovenská národná vlastnosť. Ničím nepodložený optimizmus je totiž akási slepá škvrna, ktorá zacláňa vo výhľade na démonov zla. Fakty sú nezvratné píše Peter Šuc. Čo ak vypustí klamstvo politik, šíri sa nepochopenie, že politikov netreba chrániť pred médiami a už vôbec nie legislatívou na spôsob zveráka, ako o nej uvažujú v SNS. Musí sa zmeniť vzťah médií k verejnosti a politikom, nazdal sa Andrej Danko. Opak je pravdou, vzťah médií k verejnosti a k politikom sa zmeniť nesmie. Píše Nataša Holinová: V krátkosti ďalšie správy z Domova: Inzeráty na samovraždu. Na dvoch slovenských inzertných portáloch sa objavili inzeráty na predaj pentobarbitalu sodného pod komerčným názvom Nembutal. Stačí si vrajdať jednu dávku stanovenú predajcom, a človek za 20 minút zomrie. Polícia hovorí, že ide o podvod. V susedných štátoch. Však toto sedatívum zabíjalo. Šéf ochrankárov by mal odstúpiť. Matúš Šutaj Eštok by po atentáte na premiera Roberta Fica nemal rezignovať na post ministra vnútra, vyplýva z prieskumu agentúry z SIO. Opačne je to v prípade riaditeľa úradu pre ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií Pavla Krejčího. Ten by mal rezignovať podľa 63 opýtaných. Obvinenia po akcii Klient Policajti Úradu inšpekčnej služby ministerstva vnútra uskutočnili akciu s názvom Klient. Vyšetrovateľ obvinil a zadržal sedem osôb, a to štyroch policajtov a tri civilné osoby. Stíhaní sú za trestné činy podplácania, respektíve zneužívania právomoci verejného činiteľa a prijímania úplatku, zo sveta. Zelenského mandát vypršal, jeho podpora klesá. Prečo ešte môže zostať pri moci? Za normálnych okolností dnes už Volodymyr Zelenský nemusel byť ukrajinským prezidentom. 20. mája sa mu skončil 5-ročný mandát, prezident však zostáva vo funkcii. Na Ukrajine sa koncom marca mali odohrať prezidentské voľby. Krajina je však vo vojnovom stave a preto ich konanie pozastavili aj keď Zelenského popularita od začiatku ruskej invázie klesla, voľby v čase vojny si väčšina Ukrajincov neželá. Vojna a popularita udržali Zelenského pri moci aj napriek vypršaniu mandátu, komentoval to korešpondent BBC v Kieve James Waterhouse. Situáciu však chce využiť ruská propaganda. Ruskí propagandisti budú tvrdiť, že Zelenský je nelegitímny. Taktne však odignorujú pantomímu, ktorou bolo tohtoročné znovuzvolenie ruského prezidenta, píše The Economist. Vladimír Putin sa v marci stal prezidentom Ruska po piaty raz. Na pomoc mu už prišiel aj jeho dlhoročný spojenec, prezident Bieloruska Alexander Lukašenko. Ten spochybnil Zelenského ako právoplatného signatára prípadnej budúcej mierovej zmluvy. Je mimoriadne zaujímavé, že to hovorí práve muž, ktorý zmanipuloval svoje znovuzvolenie v roku 2020, ironicky poznamenal The Economist. V krátkosti z Ukrajiny. Výnosy v prospech Ukrajiny. Výnosy zo zmrazených ruských aktív pôjdu v prospech Ukrajiny, dohodla sa Európska únia. Ročné výnosy zo zmrazených ruských aktív predstavujú okolo 3 miliardy eur. Diplomati EÚ EU nakoniec odobrili scenár, podľa ktorého sa na nákup zbraní pre Ukrajinu prostredníctvom európskeho mierového nastroj použije 90% výnosov. Otvorenie prístupových rokovaní Európska únia chce otvoriť prístupové rokovania s Ukrajinou a Moldavskom 25. júna počas zasadnutia Európskej rady. Získanie formálneho súhlasu so vstupom do EÚ by bolo veľkým impulzom najmä pre Ukrajinu, ktorá sa už tretí rok bráni voči ruskej agresii. Najväčšiu prekážku predstavuje postoj Maďarska. Zásah vojenskej základne. Ukrajinské útoky na mesto Dovžansk v ruskom okupovanej Luhanskej oblasti spôsobili požiar skladu paliva. Počas mája išlo už o tretí ukrajinský útok tohto typu v regióne, pri raketovom útoku zasiahnutá aj ruská vojenská základňa. Videá na sociálnych sieťach ukazujú husté oblaky dymu aj horiace viacposchodové kasárne. Z ekonomiky prišli Tatry o tisícky eur? V súťaži o penzión vylúčili väčšinu uchádzačov. Prevádzkovať ubytovacie zariadenie vo Vysokých Tatrách je ambíciou mnohých podnikateľov v cestovnom ruchu. Slovenské velhory patria k najvyhľadávanejším tuzemským turistickým destináciám občas sa objavia príležitosti, vďaka ktorým si môžu tento sen splniť. A to aj také, pri ktorých nepotrebujú milióny, dokonca ani 100 tisíce eur. Tak by sa dala charakterizovať aj súťaž o prenájom penziónu Vila Marta v Hornom Smokovci, ktorú organizovalo mesto Vysoké Tatry. Do súťaže sa zapojilo 13 uchádzačov, no komisia napokon vyberala len z dvoch. Jediné dve ponuky, ktoré komisia posudzovala, predložili firmy Viviana a Solaris Travel. Viviana ponúkla sumu 7560 eur ročne, Solaris Travel 10 040 eur ročne. Ak by sme zobrali do úvahy všetkých 13 ponúk, vyhrala až piata najvyššia. Ak by komisia akceptovala aj ponuky, ktoré boli predložené len papierovo, vyhrala by ponuka spoločnosti MTPP za 13 200 eur ročne. Dá sa to vidieť aj tak, že jej vyradením prišlo mesto Vysoké Tatry o balík peňazí. Rozdiel oproti výťaznej ponuke je 3160 eur ročne. Pri 10-ročnej zmluve je to 31 600 eur. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Podnikanie v zdravotníctve. Zdravotníctvo je jedno z mála odvetví, ktoré v posledných rokoch neohrozila ani pandémia. Ponuka zdravotnej starostlivosti sa na Slovensku dlhodobo znižuje, čo sa odráža aj na finančných výsledkoch jej neštátnych poskytovateľov. Rastie dopyt po bytoch, dopyt po nehnuteľnostiach na rezidenčnom trhu na Slovensku rastie. Najvýraznejšie je to vidieť v Bratislave, kde sa za prvý štvrť rok 2024 predalo 534 nových bytov. Predaj bytov v bratislavských novostavbách oproti predošlému kvartálu vzrástol o 82%, medziročne až o vyše 230%. Reforma trhu s elektrinou Ministri členských krajín Európskej únie zodpovední za oblasť energetiky v Bruseli odobrili reformu trhu s elektrickou energiou, čo znamená, že spotrebitelia v celej EÚ na ceste k bezuhlíkovej spoločnosti budú ťažiť zo stabilnejších cien energie. Zo športu Everest je tento rok slovenský. Výstup zvládla druhá slovenka, dokonca bez kyslíka. Ak by ste písali kapitolu na tému ženy a Mount Everest, nebola by hrubá ani dlhá. Mužskej by sa v mnohých ohľadoch nemohla rovnať. Je to však veľká škoda. O veľké a hodnotné výstupy sa zaslúžili aj ženy horoleskine. Tento rok pribudli do skupiny Slovákov na Mount Evereste dve mená a obe píšu novú kapitolu ženskú. Lucia Janičová a Lenka Poláčková. Janičová sa stala prvou Slovenkou, ktorej sa podarilo vystúpiť na najvyššiu horu sveta. Na vrchole stála v nedeľu 12. mája. Pri výstupe jej pomáhal aj kyslík vo fľašiach a po boku mala aj osobného sprievodcu. Výstup sa jej podaril napriek nepriaznivým poveternostným podmienkam. Vyrazili sme do dobrého počasia, no ako spomínal Zoltán Demián, že sa to môže veľmi rýchlo zmeniť a presne to sa stalo. A bol to veľký boj, hovorí Janičová. Pri výstupe dul silný vietor, ktorý jej spôsoboval problémy. Slovenská vedkynia však výstup zvládla. Druhou slovenkou na Evereste sa stala Lenka Poláčková. Výstup zvládla 21. mája len pár dní po Janičovej. Výstup Poláčkovej je však oveľa hodnotnejší. Celý ho absolvovala bez kyslíka vo fľašiach. Pred ňou dokázalo vystúpiť na Mount Everest len 9 žien bez kyslíka. Z kultúry zomrela obľúbená hudobníčka Stanka Apfelová. Choroba ju porazila na tretí krát. Vo veku 35 rokov zomrela basgitaristka Stanka Apfelová, ktorá pôsobila v skupinách Zlokot, Toddler Punk či v minulosti v God Blue Balls. Jej hra bola nesmierne univerzálna a ako hudobníčka bola schopná preniknúť do rôznych hudobných štýlov. Do repových skladieb skupiny Zlokot prinášala jemný psychadelický rozmer v projekte Toddler Punk, ktorý sa zameriava na hudbu pre deti, za otvorenosť a hravosť. Apfelová bola zároveň veľmi obľúbená v iných kapelách a v kruhoch hudobníkov. Podľahla rakovine prsníka, na ktorú sa liečila vyše 4 roky. Jej smrť na sociálnych sieťach v útorok potvrdil jej partner, hudobník a producent Erik Horák. Bola si hodená do boja, ktorý sa nedal vyhrať, ale byla si sa ako Lev, uviedol v rozlúčkovom statuse. V krátkosti ďalšie správy z kultúry. Múr podstúpila proces omladzovania. Kto v kan videl film The Substance, určite na nikdy nezabudne. Fitness trénerka Elizabeth, ktorú hrá Demi Moore, dostane od doktora ponuku vyskúšať celkom novú látku. Keď si ju vraj pichne, jej telo si delením vytvorí nové, mladšie. Zdravšie, lepšie a zaručenie jej to zmení život. Lantimos sa fascinuje manipulácia: môže jeden človek diktovať druhému, čo bude raňajkovať, kedy bude mať sex, či bude mať deti, alebo havaruje v aute? Režisér Jorgos Lantimos si myslí, že áno, a preto okolo seba zhromaždil najväčšie herecké hviezdy súčasnosti a nakrútil s nimi film Kind of Kindness. Dôchodok nie je pre nich. The Beach Boys stále koncertujú, tešia sa z toho, že inšpirujú iných umelcov a umelkyne. Na trh sa dostala ich kniha a 24. mája o nich vyjde dokumentárny film. Zostávajúci členovia The Beach Boys sa tak rozhodne do dôchodku nechystajú. Dnes očakávame, pokračuje schôdza parlamentu Poslanci by mali rokovať o zákone na zrušenie RTVS. Mimoriadne zasadnutie bezpečnostnej rady k situácii po atentáte na premiéra Roberta Fica. Rokovanie vlády, ktoré bude viesť podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák. Bezpečnostná rada OSN rokuje o situácii v pásme Gázy. Dnes v histórii 22. mája 1809 bol pri Asperne a Eslingu východne od Viedne, poprvý raz vo svojej kariére porazený Napoleon vo veľkej bitke a poprvý raz za 10 rokov sa ho armáde protivníka podarilo odraziť. 6. júla však v nasledujúcej bitke pri Vagrame opäť zvíťazil a definitívne tak rozhodol rakúsko-francúzsku vojnu vo svoj prospech. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.